žiadne tie stupky sa nedejú. A nedejú. Kľud je dneska. Ale peša. Do protismeru, sleduješ? O čom však robím? On to... To sú pre... On to je... O čo si kladujeme vôbec? Si to zariekol, to sú pre... Skoto sa mi snad sníva? O to ne... Ja som mi to zariekol. Čo robím? Čo robím? Ohohoj, tak toto... Ale chlapec... Ma nové zabavy. On to ne... Ide panáči. Počkej. A teraz ideme v akcii. Ideme. Ideme. Týpek odpadne. Ty vole, ona letí! Letí! Pozor! Pozor! Nedobieha!